Takže prvý štart po montáži Aersal. Aersal Sport 70 CC. No. Uvidíme, či to pôjde. Nám tu niečo, tí pozorní si všimli, ja bohužiaľ až teraz. Toto je zakrútiš vždycky. Majstrovstvo. Dobre, nebudeme to veľmi hrotiť, lebo nemáme tam chladenie. No, to má svoju teplotu. Takže mám ten meráčik. To som dobre, 64. Aj môže byť v podstate teoreticky. No, keby chcem, tak tam ešte udržím ruku, ale to je také. Dobre, dáme tam deklík a ideme sa previesť, hádam. Toto som nepochopil. Prečo keď tieto rebrá idú týmto smerom a stade to fúka z tejto strany a keď tam dám toto, tak vlastne mi to zakrie tie rebrá tu na a nechá len túto ten otvor. Vlastne. No, nevidno to stade to. No ale rozumiete, o čo ide. Proste ten vzduch musí prejsť, to by som pochopil, že okolo toho válca. Ale prečo aj tento vrch, prečo nie sú tie rebrá týmto smerom, ale sem a tým pádom ten vzduch príde sem a potom čo? No, sa tam hromadí. Asi sem spravím dieru, alebo to celé takto odpílim, tento vrch. A nechám len dole takú onu, aby to držalo. No. Takže toto by tam malo fungovať lepšie. No, toto som nemusel až tak nízko, pozerám. Ale to nevadí. Ja si myslím, že to bude fungovať dobre. Som teda lepšie ako to pôvodné. Už som nechcel filmovať, lebo už je troška tma. Ale toto vám ešte ukážem. Normálne tu na cítiť, takto je tá diera. Taký prúd, normálne aj tuto ho ešte cítiť. A tam vzadu skoro nič. To keď pridám, vám ukážem. Presne tamto fúka, kde potrebujem. Ani nie pod sedadlo, ani nie sem, to nenaráža. Presne to ide tam. Som spokojný.
Tam niekde je smer garáž. Sme v Majeri. Počasie nám praje. Neprší nám. Tento pekný letný večer. No, prvá jazda. Dojmy. Takto troška. No, ten plyn má vôľu, ale takto len troška dám. A už idem 50 po rovine. To je proste paráda. Párkrát som sa neudržal, ale nešiel som tak rýchlo. A teraz vyskúšame do tých 40 alebo 50, kým on nám začne dvíhať otáčky, aby sme nešli príliš do otáčok. Tak skúsime z 0 na tých 40 alebo na 50 a porovnáme to so starším videom, čo máme, so starým valcom, pridretým a zapchatým výfukom. Také veci, čo tam sme ponachádzali, keď sme to rozobrali. Takže ideme na to. Elektrický štarter nám nefunguje, lebo sme tam nedali ten pastorok, lebo nemám vazelínu, som nemal v garáži, musím zobrať z domu. Pripomeňte mi ráno. Tak to musíme nakopnúť. A prvý šup. Ideme na to. Ty kokos. Tak to je iný rozdiel, kamaráde. Skúsime ešte raz. Drží to rýchlosť. Troška pridáva. A už ideme 50.